Expres 600 Tatran, smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 7 hodín 54 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, pripravený na odchod. Ahojte priatelia a vítajte pri novom videu. Dnes si rozoberieme aktuálnu tému nezastavovanie expresov v staniciach Považská Bystrica a Púchov. Mali by tu zastavovať expresné vlaky? Rýchla odpoveď je nie, ale je tam jedno veľké ale. Na úplné pochopenie témy sa musíme vrátiť trošku do minulosti a pozrieť sa na rozdelenie vlakov vtedy a dnes. Ako príklad si môžeme vziať rok 2014. Rozdelenie vnútroštátnych vlakov vtedy bolo osobné vlaky, zrýchlené vlaky, rýchliky, expresy a IC. Rozdiely boli aj v kvalite a vozňoch. ICčka mali v tých časoch vlastné vozne s vlastným IC označením a skutočne boli krajšie aj zvnútra. Pohodlie a komfort bolo oproti rýchlikom značný. Vtedajšie expresy a ICčka ako vlaky najvyššej kvality stáli naozaj v najvýznamnejších, najväčších mestách ako Bratislava, Trenčín, Žilina, Liptovský Mikuláš, Poprad alebo Košice. Takže, ako vidíme, expresné a IC vlaky v Považskej Bystrici a Púchove nikdy nestáli. A je to v poriadku. Púchov, 15-tisícové malé mesto, kde sa síce prestupuje na Českú republiku, no skôr lokálne, pretože cestujúci z Bratislavy využívajú inú trasu a Žilinčania v podstate tiež. Považská Bystrica, síce 40-tisícové mesto, no stále menšie ako skôr spomenutý Poprad, Trenčín alebo Žilina. Dnes ICčka neexistujú, no a expresné vlaky stratili čaro slova expres. Stoja v podstate všade, ich kvalita je takmer úplne rovnaká ako vlaky nižšej kvality, pretože sa používajú rovnaké vozne. Chodia takmer každú hodinu, takže nie sú ničím výnimočným. Z toho vyplýva, že náš najluxusnejší a najlepší vlak je vlastne absolútne obyčajný. Slovensko tak stratilo čaro takého železničného pozlátka, ktorý má každý štát. Svoj špeciálny, najlepší vnútroštátny vlak, ktorému môžeme povedať vlajková loď. A tým je aj definitívne stratila možnosť pritiahnuť luxusnú klientelu na železnicu, čo je škoda. No a tak sa železnice rozhodli postupne odrezávať slovenské mestá od seba. Začalo to tým, že po veľkej zmene Express za rýchlik stratili mestá Leopoldov, Piešťany, Nové Mesto nad Váhom a Trenčianska Teplá priame spojenie so severovýchodom krajiny. Zo dňa na deň prišli o možnosť prepraviť sa priamo do 10 významných miest za Žilinou. Následne sa stane to isté s mestami Považská Bystrica a Púchov. To je už dokopy 6 miest, čo má viac ako 120 000 obyvateľov. Takže kedysi všetkých týchto 6 miest malo priame spojenie na celej trase až do Košíc. Za pár mesiacov to bude minulosť. Kedysi to boli rýchliky, zajtra absolútne nič. Pozrime sa ale na nejaké čísla. Tu vidíme cestovný poriadok z roku 2014. Každé 2 hodiny chodili rýchliky z Bratislavy do Košic. Bolo ich 12, medzi tým 4-krát do dňa ICčka a zo pár vlakov len do Žiliny. Takže spojenie Bratislava-Považská Bystrica 10-krát a Bratislava-Žilina 14-krát. Vlaky mali logiku a ja by som im vytkol iba málo vozňov. Chodili dosť plné a pokiaľ by sa pridali 2 vozne plus špeciálne piatkové vlaky, postačovalo by to. Pozrime sa ale na situáciu dnes. Vlakov chodí enormne viac, ale nie vždy to musí znamenať lepšie. Tu skutočne neplatí čím viacej pásikov, tým lepší Adidas. Z Bratislavy do Košíc sa dostaneme 16 vlakmi, čo je o 4 viac. Z Bratislavy do Považskej Bystrice sa dostaneme až 23 vlakmi, do Žiliny až 24. Ale vidíte tie časy a ten neporiadok? Takmer každú hodinu chodia skoro naraz 2 vlaky, takmer súbežne až po Žilinu. A až 9 vlakov končí len v Púchove. Ignoruje teda veľmi blízke veľké mestá pred sebou a preto tieto vlaky chodia takmer prázdne na 3/4 svojej trasy. Ďalej, niektoré expresné vlaky stoja v Považskej Bystrici a Púchove a niektoré zas nie. Niektoré expresné vlaky končia dokonca vo Vrútkach. Kedysi mali vlaky veľmi jednoduchý systém číslovania a pomenovania. ICčka boli 500,
rýchliky do Košíc boli 600 a rýchliky do Žiliny 700. Vidíte tie číslovania dnes? Kedysi sme mali vlaky ako Dargov, Spišan, Liptov, Čingov. Dnes sú všetky vlaky Považan alebo Tatran. Tatran bol predsa kedysi IC vlak najvyššej kvality, jedinečný. Dnes je to najpoužívanejší názov pre všetky expresy. Takže, ak nastane situácia, že vlaky meškajú a na stanici sa stretnú kľudne 2 Považany a 2 Tatrany súčasne, cestujúci nevedia, kde majú nastúpiť. Hlavne, keď ide ten špeciálny expres Tatran, ktorý nestojí tak ako ostatné Tatrany. Máte v tom bordel? Tak to asi malo byť. Takže niekedy je viac, skutočne menej. A toto všetko prispieva k prirodzenému nesúhlasu cestovať vlakmi. Takže poďme do finále. Aká je moja predstava celého tohoto problému? Expresné vlaky by skutočne nemali stať v mestách ako Piešťany, Leopoldov, Považská Bystrica alebo Púchov. Ale rozhodne by tieto mestá mali mať priame spojenie s Košicami a ostatnými mestami medzi nimi. Rýchliky tvorili hlavnú kostru slovenských železníc na trase Bratislava-Žilina-Košice a tak by to malo byť aj dnes. Nie sme luxusná krajina. Nemôžeme si dovoliť, aby chodili každú hodinu 5 minút od seba rýchlik a expres do Žiliny, pričom štvrtina národa cestuje zadarmo. Nie je to správne nastavené. Rýchliky by mohli chodiť každé 2 hodiny, ako kedysi, plus mali by minimálne o 2 vozne naviac. Medzi tým správne nastaviť ICčka alebo expresy, respektíve vlaky vyššej kvality a samozrejme zo pár lokálnych rýchlikov, ktoré končia v Žiline v exponovaných časoch. Nakoniec vrátiť pozlátko vlakom v podobe pomenovaní. Verím, že aj mnoho neželezničiarov si pamätá vlaky s nádhernými pomenovaniami ako Dargov, Spišan, Krivaň alebo Liptov. Veľmi ma tiež zaujíma váš názor na toto celé. Budem veľmi rád, ak sa vyjadríte v diskusii. Tam môžeme rozoberať veci ďalej aj hlbšie. Ďakujem za zliadnutie videa a prajem vám ešte krásny deň. Ahojte priatelia.